Z prihlásených 6 účastníkov tradičnej obecnej poľovníckej súťaže sa v tomto roku zúčastnili iba 3 poľovníci so svojimi psami. Podľa pravidiel, každý súťažiaci so svojim pomocníkom mal k dispozícii 20 minút nájsť ukrytú pernatú zver, ktorú lovec potom odstrelil. Toto je zavodenie, ako čo si aj vraveli, lovec aj pes, medzinárodno poznatá ako Svätý Hubert, alebo na našom F-státie. O čo ide? Ide tak, že každý takmičár má 20 minút so svojím psom, pomáhačom, nájsť divľač, už či je to prepelica, či je jarabica, či bažant, pretrážiť terén, vremenské úslovy, merkovať ľudí, ak je to v poli, v lovisku, pes musí na divľač zastať, ako to my vravíme, markovať, potom lovec, takmičar by mal s psom divľač zodvihnúť, odstreliť z jedným metkou, s dvoma, za tie 20 minút má právo odstreliť 2 divľači a 4 patróny vykoristiť. Mal by sa správať slušne, ako čo sa to aj robí po loveckom kodexe, aj v sportskom loveckom duchu. Predseda Komisie pre lovnú kynológiu Poľovníckeho zväzu Vojvodiny Velimír Netkovič poznamenal, že povečernostné podmienky, aké vládli v deň poriadania sa obecnej poľovníckej súťaže, vôbec neboli prajné. Silný nárazový vietor neprospieval najmä psom, keďže, ako vysvetlil Netkovič, nemôžu v takých podmienkach prejaviť svoju schopnosť detekcie vôní a aj terén bol príliš suchý. Z obecnej na banátsku súťaž Svätý Hubert postúpili 2 poľovníci z Kovačickej obce, Marian Radus Uzdína a Milan Nestorov z Kovačice. Majstrovstvá Banátu sa uskutočnia 23. novembra a potom o týždeň bude prebiehať aj vojvodinská súťaž. Pondelok teraz nasledovný lovecký záväz Vojvodine má zasadnutia a majú sa dohodnúť, kto bude domácim za Banátsko aj samým tým za pokrajinskou na nivoji Vojvodine. V nadchádzajúcich dňoch a týždňoch priaznivci poľovníctva z Kovačickej obce budú vynášať krmivo do poľovných revírov, aby zvieratá v nadchádzajúcom zimnom období mohli prežiť. Okrem toho predseda pobočky pre dorast poľovníckeho spolku Jarabica Milan Nestorov ohlásil prednášky pre deti základoškolského veku v Kovačici so zámerom pritiahnuť mladých k poľovníctvu, keďže počet členov v posledných rokoch len ubúda. Problém máme, málo členov nás. Je to možno všetko toho 20 lovcov, tak poviem, spolku mojom. Kovačici Jarabica. Ja som predsedom mládeži loveckého podnátku nášho spolku a bol som sa teraz v základnej škole zovárať s direktorkou. Začnem teraz od idúceho týždňa s prednáškami. To bude raz do týždňa, jedna školská hodina. Po hodinách od 4. do 8. triede budem držať prednášku a edukáciu za deti zo základnej škole, že by sme to samým tým pritiahli troška mládeže, že by sa broj členov v našom spolku zväčšil. Pred niekoľkými dňami organizovaná bola poľovačka na divú svinu v Uzdínskom poľovnom revíri. Podľa nášho spolubesedníka bola to úspešná akcia, poľovníci odstrelili 3 diviaky. V najbližších dňoch plánovaná je ďalšia.